Som Zdenko z Fintipy.sk. Veľmi ma teší, že portál Fintipy rastie, veď za prvý mesiac vás navštívil portál už vyše 1000 a strávili ste tu v priemere viac ako 14 minút. To je pre mňa signál, že obsah, ktorý tu pripravujem, má naozaj zmysel. Aby som vám na stránke ešte lepšie orientovalo, pripravil som krátke videonávody k jednotlivým sekciám, kalkulačkám, porovnávačom, nástrojom, ktoré tu nájdete. V ďalších videách ukážem konkrétne príklady z praxe, ako môžete ušetriť na financovaní svojho bývania alebo investíciách do dôchodku alebo na poistení. Vždy vám zároveň ukážem, ako si jednoducho urobíte vlastnú cenovú mapu na Fintipy.sk. Takže sledujte Fintipy a nezabudnite, peniaze ušetríte nie tým, že o nich nebudete rozprávať, ale o tom, že im porozumiete. Takže sledujte náš kanál, vidíme sa.